téme nájomných bytov v Galante sa v našom spravodajstve ešte raz vrátime. Zrejme nie naposledy. Ako sme vás minulý týždeň informovali, s našimi otázkami sme sa obrátili na ministerstvo dopravy. Pýtali sme sa na dotáciu, s ktorou sa mesto podľa hlavného kontrolóra môže rozlúčiť. Podľa hlavného kontrolóra Galanty, keďže mesto začalo koncom minulého roka s výstavbou nájomných bytov, nemôže sa uchádzať o dotáciu, ktorej výška by sa mohla vyšplhať až na 1,4 milióna eur. Vedenie mesta s týmto tvrdením ale nesúhlasí. Podľa primátora výstavba ešte nezačala. Odkrytá mala byť len ornica a pozemok teraz čaká na príchod archeológov. V prípade, že sme konečne mali v rukách stavebné povolenie na nájomné byty, tak sme potrebovali ukázať občanom, že naozaj reálne ich máme, že to nie sú ďalšie veci, ktoré môže niekto označiť zase za nejaké sľuby. Ja som úplne presvedčený, že keďže sa začala výstavba, čo je zdokumentovateľné na viacerých veciach, mesto Galanta nemôže požiadať o dotáciu. Spomínanú dotáciu plánuje mesto čerpať z ministerstva dopravy a výstavby. S našimi otázkami sme sa preto obrátili priamo na tento rezort. Považuje teda ministerstvo odhrnutie ornice a prípravu pozemku na archeologický prieskum za začatú stavbu? Geologický prieskum alebo archeologický prieskum a terénne práce súvisiace s takýmito činnosťami nie je možné považovať za začatie stavby bytového domu. Ministerstvo pre účel poskytovania dotácie nešpecifikuje začiatok stavby. Na druhej strane sa ale rezort dopravy a výstavby vo svojom stanovisku odvoláva najmä na stavebné povolenie. V prípade, že práce na odhrnutí ornice a príprave pozemku na prieskum, či už archeologický alebo geologický, boli súčasťou stavebného povolenia stavby a boli začaté po povolení realizácie stavby, to jest po nadobudnutí právoplatnosti stavebného povolenia, stavba je začatá. Žiadateľ preukazuje začatie stavby ministerstvu predložením fotokópie prvej strany stavebného denníka. My sme robili všetky práce, ktoré sa mohli urobiť až po ten moment, ktorý znamenal pre nás stop, aby sme neohrozili túto dotáciu. V tejto súvislosti je v hre aj trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, ktoré podal na galantskej polícii hlavný kontrolór mesta Gábor Paja. V akom je štádiu, zisťujeme. Viktor Bokor, Televízia Krea.